Ďakujem hudobnému zoskupeniu Ad Hoc za príjemné otvorenie virtuálneho koncertu Vďaky 2020, ktorý sa musí uskutočniť kvôli pretrvajúcej pandemickej situácii takouto netradičnou formou. Teraz pristúpime k oceňovaniu v jednotlivých kategóriách za rok 2020. Kategóriami sú doktorantské štúdium na UNIZA, vedec UNIZA do 35 rokov, vedec UNIZA, publikačná činnosť kategórii vedecká monografia, publikačná činnosť kategórii vedecký článok a za reprezentáciu a šírenie dobrého mena UNIZA. Ocenený si prevezme z rúk pána rektora diplom a finančnú odmenu. Do kategórie doktorantské štúdium navrhli dekanky a dekani fakult svojich nominantov a cenu prevezme inžinierka Petra Urbancová z Fakulty elektrotechniky a informačných technológií UNIZA. Je doktorantkou 3. ročníka na katedre fyziky Fakulty elektrotechniky a informačných technológií. Jej témou sú nanoštruktúry a plazmonické štruktúry pre vysokocitlivé senzory na optickom princípe, ktoré integruje na čip a na optické vlákno. V databáze Web of Science má aktuálne evidovaných 15 publikácií, z toho 7 publikácií Current Content. V roku 2020 publikovala 3 články v kategórii Current Content ako spoluautorka a raz ako prvá autorka. Okrem toho rozvinula novú spoluprácu s Vysokou školou Banskou technickou univerzitou Ostrava, kde s tímom pripravila niekoľko kvalitných publikácií. Blahoželám. V kategórii vedec UNIZA do 35 rokov navrhli dekanky a dekani fakult svojich nominantov a cenu prevezme. Pani inžinierka Katarína Valášková, filozofie doktor, z Fakulty prevádzky a ekonomiky dopravy a spojov. Vo svojej vedecko-výskumnej činnosti sa v rámci vedeckej školy profesora Klieštika zameriava na termológiu fundamentálnych problémov, respektíve otázok finančného manažmentu. Je spoluautorkou 2 vedeckých monografií a autorkou, respektíve spoluautorkou 15 pôvodných vedeckých článkov publikovaných v impaktovaných časopisov, z ktorých väčšina je zaradených v prvých 2 kvartiloch. Mnohé z nich boli publikované v renomovaných vydavateľstvách ako Taylor & Francis, Springer alebo Elsevier. Článok Bankruptcy Prevention – New Effort to Reflect on Legal and Social Changes bol databázou Web of Science od svojho publikovania v roku 2018 už 5-krát zaradený medzi highly cited papers. Inžinierka Valášková eviduje 432 ohlasov a momentálna hodnota jej Hiršovho indexu je 12. Blahoželáme.
kategórii vedec Uniza dekanky a dekani fakult navrhli svojich nominantov a cenu si prevezmu inžinier Jan Dižo, filozofie doktor zo Strojníckej fakulty a profesor inžinier Vitali Levašenko, filozofie doktor z fakulty riadenia a informatiky Žilinskej univerzity v Žiline. Inžinier Jan Dižo zo Strojníckej fakulty svoje vedecko-výskumné aktivity orientuje na výskum v oblasti analýzy mechanických a jazdných vlastností dopravných prostriedkov so zameraním na koľajové a cestné vozidlá, na tvorbu simulačných modelov dopravných prostriedkov a ich súčasné konštrukčné riešenie. Navrhovaný kandidát je autorom, respektíve spoluautorom, viac ako 190 vedeckých a odborných príspevkov, publikovaných vo vedeckých a odborných zahraničných a domácich časopisoch a zborníkoch z vedeckých konferencií, má 22 patentov a užitkových vzorov. Je autorom 6 publikácií evidovaných v Karen Content Connect, 25 evidovaných vo Web of Science s Hiršovým indexom 5. Blahoželáme. Profesor inžinier Vitali Levašenko, filozofie doktor z fakulty riadenia a informatiky, je vedúcim katedry informatiky na fakulte riadenia a informatiky. Vo svojej vedeckej činnosti sa venuje teórii spoľahlivosti, oblasti veľkých dát a získavaniu znalostí z nich, medicínskym aplikáciám a expertným systémom. Je spoluautorom 13 článkov v karentovaných časopisoch, spoluautorom 3 patentov, zodpovedný riešiteľ a spoluriešiteľ viacerých domácich aj medzinárodných projektov. Je recenzentom projektov v 2 grantových agentúrach, členom redakčných rád 4 časopisov a členom programových výborov viacerých konferencií, najmä v zahraničí. Ocenenie sa udeľuje za doterajší prínos pre rozvoj vedného odboru informatika a teória spoľahlivosti. Blahoželáme. V kategórii publikačná činnosť Vysokoškolská učebnica za rok 2020 bol navrhnutý a cenu prevezme profesor inžinier Martin Decký, doktor zo stavebnej fakulty. Navrhovaný kandidát je za posledný rok autorom, respektíve spoluautorom 2 učebníc a 1 monografie. Blahoželáme. V kategórii publikačná činnosť vedecký článok za rok 2020 cenu prevezme profesor inžinier Dušan Pudiš, filozofie doktor. Navrhovaný kandidát je za posledný rok autorom, respektíve spoluautorom 3 článkov v impaktovaných časopisoch Q1 s najvyšším impact faktorom za predchádzajúci rok 6,182 tisíc. Žurnál Devoted to Applied Physics and Chemistry of Surfaces and Interfaces. Blahoželáme. V kategórii publikačná činnosť vedecká monografia za rok 2020 si ocenenie prevezme docentka, bakalárka, inžinierka Linda Makovická-Osvaldová, filozofie doktor, z Fakulty bezpečnostného inžinierstva, za monografiu Wooden Facades and Fire Safety Effects of Joint Type of Ignition Behavior, vydanej v Springer Nature v roku 2020. Blahoželáme.
Za nadštandardné práce pri príprave a implementácii celouniverzitného podujatia Letnej univerziády Slovenskej republiky 2020 rektor oceňuje inžiniera Emila Hrabovského z Centra informačných a komunikačných technológií našej univerzity. Blahoželáme. Za reprezentáciu UNIZA a šírenie dobrého mena UNIZA rektor oceňuje profesora inžiniera Jozefa Gnapa, filozofie doktor, z Fakulty prevádzky a ekonomiky dopravy a spojov. Profesor inžinier Jozef Gnap, filozofie doktor, bol v roku 2020 finalistom súťaže SS Science Award v kategórii výnimočný vysokoškolský pedagóg. Blahoželáme. Inžinier Libor Trško, filozofie doktor z výskumného centra našej univerzity. Inžinier Libor Trško, filozofie doktor, bol v roku 2020 finalistom súťaže SS Science Award v kategórii výnimočný mladý vedec do 35 rokov. Blahoželáme. Inžinier Filip Pastorek, filozofie doktor z výskumného centra našej univerzity. Inžinier Filip Pastorek, filozofie doktor, je laureátom ceny za vedu a techniku za rok 2020 Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky v kategórii osobnosť vedy a techniky do 35 rokov. Blahoželáme. Stop. Všetkým oceneným srdečne blahoželáme. Ďakujem pánovi rektorovi a prosím o jeho záverečné slovo. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, i keď tradičný tohtoročný vianočný koncert bude iný ako predošlé roky, rovnako je spojený s milou povinnosťou, a to oceňovaním práce našich vzácnych kolegyň a kolegov. Dnešný svet, ktorého sme súčasťou, si už nevieme predstaviť bez komfortu, ktorý nám umožňujú informačné technológie. Technológie tvoria ľudia ideálne preto, aby ľuďom dobre slúžili. Uľahčovali i zlepšovali náš život. V centre našej pozornosti ale musí byť stále človek. Preto nezabúdajme, že aj dnešné uznanie výsledkov práce našich spolupracovníkov je o sile myšlienky, kreativity a prínosu pre vedu a spoločnosť. Dovolte mi pri tejto príležitosti, kedy dáme priestor pútavej a krásnej hudbe našich solistov, aby som poďakoval nielen našim dnes už oceneným kolegyniam a kolegom, ale vám všetkým, ktorí sa podieľate na naplňaní princípov univerzitného vzdelávania, výskumu a inovácií. Prajem vám príjemný umelecký zážitok. Thank you.
Thank you.
Ježiš.